daj to tišie. Čo to poráža, alebo čo ti je za... Čo, teplý, alebo čo? Sa hľadám? Tak sa hľadá. Takú ti jedne, že sa dohľadáš. Ty, tam pôjdeš na Samberska. Spáli to? No. A to čo je? Omáčka na špagety. Ale bude ti, keď ti z toho jebie, tak bude na tebe. Sírová? Vyzerá jak sírová. Červená. No, dobrá pesnička toto. Mŕte. No. Si nalúbený? To je zbaráň, vidíš? Daj si zbaráň. A ja vieš čo ma vždycky zajímalo, že či banán sa dá uvariť. Jebo. Nie vajčaku, dobre. Dobre. Jebo. Jebe už na to.